Výskum na Pustom hrade prebiehal od roku 1992 na tej hornej časti, pokračoval od roku 1992 do roku 2008 na Dolnom hrade. Sme výskum začali v roku 2009, máme fotografiu z začiatku roku 2010 a ako sa nám postupne veža na Dolnom hrade menila. Tak ako v predchádzajúcich sezónach, tak aj teraz tým hlavným donátorom výskumu aj konzervačných prác je mesto Zvolen, za čo mu patrí vďaka. Opäť nás podporil aj Medzinárodný Vyšehradský fond, ten projekt Letnej školy archeológie a dostali sme podporu aj z Ministerstva kultúry Slovenskej republiky na v rámci projektu Obnovme si svoj dom, v rámci ktorého boli zapojení aj nezamestnaní na hradoch. Tak ako v predchádzajúcich sezónach aj tento rok bolo to ťažisko výskumu mesiacov jún a august a s našimi platmi nezamestnanými, ktorí neboli nezamestnaní, lebo roboty mali viac ako dosť a naozaj patrím tiež veľká vďaka rovnako ako študentom, ktorí sa na výskume podielali, ktorí sú tu tiež zastúpení, videl som ich v hľadisku, jednak teda aj nezamestnaných, jednak aj študentov, tak sa teším, že prišli a ešte raz ďakujem za pomoc v lete na hrade. Ťažisko bolo v júli, v auguste, tam bolo denne takmer 50 až 60 ľudí a v rámci toho projektu na hrade prebiehali aj sanačné práce, čiže konzervačné, kde začali v mesiaci máj a končili tiež v septembri. Kde sa Pustý hrad pozvolenie nachádza, to myslím, že všetci vieme a síce ak sú tu cez polny, tak im to ešte ozrejmíme. Nachádza sa v juhozápadnej časti katastra mesta Zvolen, skladá sa z Horného a z Dolného hradu, ide o priestor lesov, kde ale žiaľ tento rok došlo k zmene, pretože prišli dve výchrice, jedna bola na Bielu sobotu, ďalšia na Veľký piatok a ten ráz Dolného hradu sa zmenil nie kvôli tomu, že my by sme chceli, ale teda žiaľ kvôli tomu, že príroda to takto zariadila a vôbec tie lesy okolo Pustého hradu boli veľmi zničené týmito vývratmi, vyslovene ako domino, tie stromy popadali, mali krytké koreňové systémy a následne lesný podnik mesta Zvolen musel tieto popadané stromy vyťažiť. Tiež sa musí poďakovať lesnému podniku mesta Zvolen, lebo veľmi kompetentne na to zareagovali, nebolo veľa času do začiatku našich prác, aj výskumných, aj konzervačných a dokázali ten hradný areál dať do takého stavu, aby sme tam aj my mohli pôsobiť. Tu máme leteckú fotografiu ešte z roku 2013 a tu máme leteckú fotografiu spred týždňa, že vidíme tu už Horný hrad odlesnený a teda už aj Dolný hrad je v podobnom charaktere ako bol Horný hrad. My sme potom počas výskumu spolu s lesníkmi to nádvorie upravovali, vyčistilo sa, osiala sa tam tráva, čiže dneska ten návštevník, ktorý tam príde, už dostane v podstate taký, myslím, že dobrý estetický zážitok. A tu je detail potom na Dolný hrad, na to celé opevnenie. Tu je severná časť, tu je južná časť, dominantnou stavbou, kráľovskou obytnou vežou a už terén, ktorý je upravený, vyčistený, je tam osiatá tráva. Ako som už spomínal, treba vyzvihnúť spoluprácu s mestom Zvolen, ktoré ako jedna z mála samospráv už viac ako 20 ročia podporuje obnovu tejto pamiatky a dbá o jej rozvoj, čo myslím a verím, že teda je to tak, sa vracia v návštevnosti Pustého hradu, ktorá každý rok rastie. Ako som už spomínal, bol podporený výskum aj Medzinárodným Vyšehradským fondom a Ministerstvom kultúry. Na výskume sa zúčastnilo niekoľko generácií, boli to jednak stredoškoláci, jednak vysokoškoláci a potom aj tá stredná generácia, ktorú tvorili tí naši nezamestnaní, ako vidíte, práca to nebola ľahká, nebolo to len jednoduché kopanie, museli sme odstraňovať aj korene. Okrem toho, táto sezóna za tie 20 ročia, ako sa ja zúčastním archeologickým výskumom, bola mimoriadna v tom, že bola najdaždivejšia. Ešte ani jedno leto nebolo tak daždivé ako toto a to nám mimoriadne komplikovalo práce. Pre mňa raz na naživo je zapamätané ako sezóna prší plášťov, lebo aj keď pršalo by sme robiť museli, preto sme, ako aj vidíte, sme museli všetko prikrývať takými fóliami čiernymi, aby nám tie archeologické nálezové situácie ten dažď nezničil. A už keď sme realizovali výskum, mysleli sme aj na to, že ten terén musí byť upravený, čiže rovno sa tá preosiatá zemina rozvážala na
a preskúmané plochy a osievala sa tam tráva. Práca to nebola ľahká ani toto leto. Vidíte, že naozaj aj tie mohutné kamenné bloky bolo treba presúvať a tu sú tie práve partia tých tzv. Nezamestnaných, lebo naozaj práci mali dosť, ktorí presúvali takýto ťažký blok múriva. Ukonali sa aj dobrovoľnícke brigády, jedna pod záštitou primátora Miroslava Kusejna sa uskutočnila v júni, už predtým tiež tradične s miništantami sme tiež sa pustili do čistenia toho hradného areálu popadaných konárov. Tej ďalšej brigády sa zúčastnili aj naši študenti, jednak tí vysokoškolskí, ale tiež tu vidím publiku aj našich študentov tretieho veku, ktorí vždy rade prídu pomôcť na brigádovi, to je rytiera Jarka Čuchora, ktorý tiež s Ladom Kutákom a ďalším vždycky veľmi rád príde pomôcť a v podstate postupne sme to nádvorie po tých katastrofách, ktoré sa teda v máji, v apríli udiali, s tými stromami sa snažili dať do takého poriadku, aby ten návštevník, ktorý tam príde, nemal nejaký obmedzujúci pocit. Odovzdám teraz slovo kolegovi Šimkovicovi.